Je piatok 25. september, začína spravodajský blok v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes v Istanbule stretol s tureckým prezidentom Recepom Tayyipom Erdoganom. Pred schôdzou s tureckým kolegom Vučić vyhlásil, že pre našu krajinu je veľmi dôležité mať výborné vzťahy a komunikáciu s Tureckom, lebo je to jedna z čoraz dôležitejších síl vo svete. Témou schôdze boli všetky aktuálne otázky a tiež ekonomické témy. Vučić mal v pláne požiadať tureckého kolegu o podporu ohľadom jednej priemyselnej štvrte v Srbsku, vzhľadom na to, že existujú turecké spoločnosti, ktoré majú záujem rozvíjať sa a investovať v našej krajine. Predsednička vlády Ana Brnabičová sa dnes zúčastnila na webinári venovanom promócii priemyselného parku Michala Pupina v Belehrade. Organizátorom boli Hospodárska komora Srbska a stavebná čínska spoločnosť China Road and Bridge Corporation. Premiérka zhodnotila, že ide o projekt strategického významu pre našu krajinu, ktorý otvorí brány tak domácim, ako aj zahraničným odborníkom z priemyslu informačno-komunikačných technológií. Na konferencii sa prihovorili aj čínska veľvyslankyňa Chen Bo, minister poverený inováciami a technologickým rozvojom Nenad Popovič, ako aj predstavitelia čínskej spoločnosti, Hospodárskej komory Srbska a Rozvojovej agentúry Srbska. Zamestnávateľia, ktorí mali záujem zapojiť sa do programu vlády Srbska pod názvom Môj prvý plat, mali na to dnes poslednú možnosť. Dovčera sa do tohto programu prihlásilo viac ako 5600 zamestnávateľov, ktorí ponúkajú 13,500 pracovných miest pre mladých bez pracovnej skúsenosti. Prostredníctvom programu Môj prvý plat štát bude kryť časť platu počas prvých 9 mesiacov, a to 20 000 dinárov mesačne pre osoby so skončenou strednou školou a 24 000 dinárov pre osoby s vysokoškolským diplomom. Ďalšia fáza projektu, teda prihlasovanie mladých bez práce na novo ohlásené pracovné miesta, sa začne 1. októbra. Lietadlo MiG-21, ktoré patrilo srbskému vojsku, sa dnes ráno počas pravidelnej leteckej misie zrútilo pri Malom Zvorniku, zverejnilo ministerstvo obrany. Nešťastie sa stalo okolo 9. hodiny ráno na území dediny Brasina medzi Malým Zvornikom a Baňou Koviľačou. Na toto miesto boli vyslané hasičské a policajné jednotky. Oficiálne údaje hovoria, že obaja piloti zahynuli. Zranený bol aj 59-ročný muž, na ktorého dvore sa lietadlo zrútilo. Televízia RTS zverejnila, že muž bol s popáleninami prijatý do nemocnici v Loznici a popálenú má hruď, hlavu a ruku, je pri vedomí a vie sa orientovať. Prečo k nehode došlo, či išlo o zlyhanie ľudského faktora alebo o technickú poruchu, to je ešte predmetom vyšetrovania. Príslušníci ministerstva vnútra v Srijemskej Mitrovici zatkli 30-ročného AR z dôvodu podozrenia, že sa dopustil trestného činu neoprávnenej výroby a distribúcie omamných látok. Pri kontrole jeho bytu polícia našla a zhabala 174 gramov amfetamínu, 279 tablet extázy, malé množstvo marihuany, digitálnu váhu a peniaze, o ktorých sa predpokladá, že boli získané z predaja drog. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a ďalej poputuje pred vyšší verejný súd v Srijemskej Mitrovici. 14. septembra zasadala komisia pre štipendia v Národnostnej rade slovenskej národnostnej menšiny a ich rozhodnutím bol vypísaný konkurs na finančnú podporu pre stredoškolákov. Na riadnom zasadnutí, ktoré sa konalo v priestoroch Národnostnej rady včera 24. septembra, komisia rozhodla udeliť štipendium z 55 kandidátov 27 stredoškolákom vo výške 7000 dinárov v prvom polroku a 8000 dinárov v druhom polroku. Štipendium sa dostane do rúk 16 žiakom gymnázia Jána Kolára v Báčskom Petrovci, 10 žiakom gymnázia Michaela Pupina v Kovačici a jednej žiačke strednej zdravotníckej školy v Novom Sade. V pokračovaní zasadnutia komisia navrhla žiakom zapísaným do prvého ročníka na strednej školy s vyučovacím jazykom slovenským udeliť jednorázovú finančnú podporu vo výške 7000 dinárov. Súbeh na štipendia pre slovenských študentov, ktorí študujú na fakultách v Srbsku, bude otvorený od 12. do 31. októbra. S prostriedkov, ktoré zabezpečil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, sa študentom slovakistiky v Novom Sade poskytne finančná podpora v celkovej výške 800 eur.
priestoroch novinovo-vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu v Novom Sade sa včera stretli zamestnanci tejto ustanovizne s čelnými predstaviteľmi Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Dôvodom stretnutia bolo potvrdenie platnosti rozhodnutia zo stredy, kedy bola za novú úradujúcu zodpovednú redaktorku zvolená Anna Francistiová. Na včerajšom stretnutí boli aj predsednička Národnostnej rady Libuška Lakatošová a predseda Výkonnej rady Národnostnej rady a člen správnej rady Hlasu ľudu Miroslav Tomáš. Okrem nich mala slovo aj riaditeľka novinovo-vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu Anna Huďanová. Tá shrnula priebeh zasadnutia v stredu. Prebrali sa tu aktuálne problémy v Hlase ľudu, vysvetlili sa otázky ohľadom zvolenia novej zodpovednej redaktorky Francistiovej a tá sa poďakovala za dôveru a podporu členom správnej rady a kolegom a vyjadrila nádej, že staronovým prístupom v redakčnej politike sa im podarí zlepšiť pracovné podmienky a prinavrátiť Hlasu ľudu starých čitateľov. Pre zaujímavosť uvádzame, že zajtra sa v Európe oslavuje Deň jazykov a v nedeľu je viacero zaujímavých pripomienok. Napríklad je Svetový deň cestovného ruchu, Deň železničiarov, Svetový deň srdca a Medzinárodný deň nepočujúcich. V 9. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu o Mladinac z Nových Bánoviec bude hosťovať v Novom Sade, kde si zahrá proti Mladosti. Dunaj zo Starých Bánoviec bude hrať v Nových Kozárcoch s mužstvom Sloboda a v nedeľu v Starej Pazovej jednota uhostí družstvo Radničky 1912 zo Somboru. Zápas zo Starej Pazovy sa bude vysielať na RTV Stará Pazova v pondelok o 12. hodine a o 22.10. V 9. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu Jadran z Golubiniec bude hrať proti Cementu z Beočinu. V nedeľu si Podunavac zahrá proti jednote z Rumenky a Sremac vo Vojke privíta Slogu z Temerína. Radničky z Novej Pazovy bude v Káči hrať proti Jugovičovi. Všetky zápasy začínajú o 15.30. A ešte počasie, prichádza mierne ochladenie. Cez víkend budú hodnoty na teplomery od minimálnych 7 či 9 až do 19 stupňov. V sobotu zamračené po celý deň a k večeru je možný slabý dážď. V nedeľu polooblačno a taktiež možný slabý dážď. Čo sa týka vetra, v sobotu jemne zafúka z juhozápadu, v nedeľu slabý, premenlivý vietor. A pred záverečnou zvučkou budeme ešte gratulovať. Dnes má meniny Vladislav a cez víkend sú po dvaja oslávenci, v sobotu Edita a Vladislava. V nedeľu Damian a Kozma blahoželáme. A všetkým vám želáme krásny, príjemný víkend.